moc ešte raz, že ste tu. Toto je 11. ročník. A my oslavujeme tento rok 18 rokov. Ale zoberieme vás na začiatok, kde to všetko začalo. Rok 2005, Devínska Nová Ves, pod pieskovým kopcom. Thank you.
Zvieratka, túto sezón? To nemusíš vážne? Tak teda vyťahujem hrdelník. To je všetko? Proste totálne folk spa. Problémka, poď si sfuknúť sviečky. Padneš. No nič. Bolo ich 20 v balíčku za euro, tak nedá sa čudovať. OK, jak som spomínal, my tento rok oslavujeme 18 rokov. Je tu niekto, kto má 18 rokov? OK. Jaké to je? Celkom vám zavidím. Ešte keď sa spotíte, ani nesmrdíte. To je úplne iné. Ale príde doba temná, takzvaná dospelosť. A tam zažiješ. Tam ťa poboská temnota rovno na pery, si dá francúzáka. A zistíš,
že v tej, v tom momente si zostal posledný ako vojak v poli. Thank you.
počúvaj ma sem, áno? Toto ti zmení život, lebo nie si jediný, čo sa v tejto premotivovanej dobe cíti sem tam kurečky na hovno. Dneska som ináč ešte nepočul Hobluj.
Výborne, to by sme mali. Ček. Poprosil by som vás, aby ste boli ticho. A aby ste teraz spravili veľký bordel pre našich hostí, a to nám najprv. Veľký bordel pre Kazostroj! Absolútne veľký bordel pre vydrapená bužírka Punk System! Extrémne obrovský aplauz pre Besnu! A teraz najväčší bordel pre toho, o kom to tu dneska celé je, a to ste vy! Hen tam vzadu som už videl také arogantný kokotko. OK, je tu dneska niekto prvýkrát? Seriusti, vítajte. Ak si máte zobrať jedinú vec z tohto večera, tak to, že na internete není všetko iba Soroš a pičoviny. Yeah.
Niektorí ľudia si myslia, že sme zbytočne vulgárni. Ale to je rock'n'roll, vidíš, rock'n'roll, to musí provokovať. Ale aj tak to nechápu. A patríš medzi takých, máme pre teba nasledujúci odkaz. Thank you.
ešte raz a pomaly. Nikdy vácej. Morava!
ešte vládzete? OK. Ale bohužiaľ, zahráme vám posledný na zemi. Posledný vinyl, absolútne posledný vinyl z bojnícky tanec. Pravidlá sú jednoduché. Na týchto jahodách sa jeden súťažiaci musí dostať do toho rohu a naspäť. A na druhej jahode do toho rohu a naspäť. Absolútne primitívne. Ideálne, keby to bol jeden chalan, jedna baba. Teba som videl, Počkaj. To som mal povedať asi jak prvé, že ja vyberám. Poď ty chlapec, ty tam si veľmi pekný a nevidím ťa, lebo nemám brýle. Tuto, tento. Neviem, zjaľ ty bol pekný, poď.
Jak sa voláš, vedúci? Rišo! Rišo je prvý súťažiaci. Je tu nejaká odvážna dievčina z bojnička. Ideš? Ideš? Poď, jasné. Ja viem, čo to prešíva veľce silno. Tak nič. Jak sa voláš? Lenka. Dobre, priatelia. Veľký bordel pre Lenku. Poď sem, Lenina, do tohto rohu. Ľavý roh, z vašej strany pravý roh, je Lenkin. Rišov roh je pravý roh, z vašej strany ľavý roh. A teraz počúvajte nasledovné. Ja to odštartujem, my zahráme song a vy ostatní musíte pomôcť, OK? Rozumeli všetci pravidlám? Rozumeli všetci pravidlám? OK, počkaj, počkaj, tu sa už chystajú. Ak niekto spadne z tej jahody, musí sa znova vyupsnúť hore, OK? Dobre, pripravte sa. Počkaj, počkaj, počkaj. A vrátiť sa aj nazad, áno? A kto sa vráti prvý, ten tu ostáva. Pripravte sa. Roman, môžeme? Počkaj. Dobre. Raz, dva, tri, ja! Absolútne skvelý. Není to žiadne medové motúze, popot fúze. Naozaj veľmi si to vážime, že máme takýchto fandov, že sa tu stretávame raz do roka, že je to takéto divoké.
a ste schopní zatancovať si zbojnícky tanec. Tak poďte na to! Tancuj, tancuj! Tak vie, že toto býva štandardne koniec našeho setu. Ale
keďže je to volume 11, po slovensku 11. Pripravili sme si pre vás všetkých, aby ste nezabudli, kto sme, a pre tých, že sú tu prvýkrát, aby sme sa vám vôbec predstavili nasledujúcu piesň.